ma poslali aj na Filozofickú fakultu Univerzity v Padove, kde mi zverili vedenie katedry slovenského a českého jazyka a literatúry. Bolo to viac než dosť na jednu osobu. Preto som postupne prepúšťal jednotlivé funkcie mladším a nakoniec som zostal iba pri mojej pôvodnej katedre dejín východnej Európy. V roku 1992 ma pán arcibiskup Sokol požiadal o výpomoc pri katedre cirkevných dejín na Cyrilometodskej bohosloveckej fakulte v Bratislave, kde som najprv prevzal sériu prednášok a od roku 1995 tam vyučoval ako na riadny pracovný úväzok. V Padove som prestal účinkovať v roku 1997, keď som dovršil vek stanovení zákonom. Znovu Božia milosť, ktorá takým svojím spôsobom vedie do Milana a profesora k tomu, aby rozvinul ten svoj talent, tú svoju zanietenosť, ktorá ho charakterizovala, tú svoju neúnavnú pracovitosť aj na tej vedy. A za toto všetko dnes chceme Pánu Bohu ďakovať. Za tú úrodu, ktoré toto odumreté zrno, pretože celý život odumieral, my, ktorí to poznáme, každý určite viete, že veľkú časť svojho života strávil postihnutý hluchotou, a teda, že nemohol počuť ľudské hlasy a počuť všetky zvuky a predsa to nezlomilo a tá zanietenosť a pracovitosť sa ukazovala aj v tom, ako žil ako Salesián, ako kňaz, aj ako profesor histórie. A práve pri inej spomienke práve spomínal, že tá úloha byť profesorom mu bola blízka, pretože mohol byť medzi mladými. Že mohol byť stále vlastne s tými, ktorí sa pripravujú na život. A to tiež viedol ten kontakt s nimi k tomu, aby toto všetko rozvíjal. Nech mu Pán udelí naozaj veľkú odmenu za všetko, čo on rozvinul z jeho milosti tu pre nás a v čom nezostal sám. Aj táto naša účasť a prítomnosť svedčí o tom, že to zrno toho jeho života, ktoré odumrelo, neostalo sám, ale prinieslo